sestry, máme veľkú noc a trošku naviažem na včerajšok. Iba tak jednoducho, že sme trošku včera rozmýšľali nad, že prvé storočie Ríma, nejaké 9. storočie Slovania, teda miesta aj nášho pôvodu. A videli sme, že to boli pohanské územia a do tých pohanských území prichádzali tak do toho Ríma samozrejme tí prví apoštoli a vieme, že do slovanského územia prišli Cyril a Metod, takzvaní apoštoli Slovanov, čiže tiež apoštoli, všimnite si to dosť dôležité slovo. No a potom sme sa preniesli do nášho 21. storočia, do nášho roku 23 a povedali sme si, že dnešné územie možno aj toho západu, toho Ríma alebo toho západného sveta, ale územie Slovanov, čiže aj Slovákov, už nie je pohanské, ale je odkresťančené alebo odkresťančované. Že to nie je to isté, pohanské územie a odkresťančené územie, že máme odkresťančované územie a ono to odkresťančovanie pokračuje. A teraz je otázka, že čo sa s tým dá robiť, alebo ako my kresťania na to môžeme zarezonovať. A to sme asi, toto je to a dostali sme sa, že dostávame čas, v ktorom sa dá o tom rozmýšľať, alebo aj nielen rozmýšľať, ale aj nejako konať, niečo hľadať, tak ako to robili tieto veľkonočné prvé postavy biblické, či to už bola Mária Magdalena, alebo prvá cirkev, teda učeníci, že oni tiež niečo hľadali cez tú prvú veľkú noc, a čo my môžeme cez túto ďalšiu veľkú noc hľadať a nachádzať, aby sme jednoducho pre ten odkresťančený svet boli prínosom, alebo by sme im mali niečo dať. Lebo inak by nevieme, čo dať. A ten svet bude sa odkresťančovať a on taký ostane a pôjde takto ďalej a nič sa v podstate nezmení. A začias, či už Cyrila Metoda, alebo apoštolov sa menil ten pohanský svet, tak v tomto sú nám veľmi nápomocní práve títo apoštoli. No, dneska sa nám dáva opäť a zás tá veľkonočná žena, ináč tradícia cirkvi volá, že apoštolka apoštolov, Mária Magdalena, že apoštolka apoštolov a to apoštolské znamená aj akýsi prechod, alebo tú veľkonočnú paschu. To apoštolské je veľmi silné, to veľkonočné, lebo tá veľká noc je prechod, akože pascha, že niekde ideme prejsť, hej, s tými srdciami my kresťania, aby aj ten odkresťančený svet mohol niekde prejsť, hej, lebo ten svet reaguje a veľmi reaguje, by sme sa to hovorili asi na piatok, aj na nás, on reaguje, on nič nereaguje, ale on reaguje na nás, tak ako reagoval ten svet na apoštolov v Ríme, ako reagoval na apoštolských Slovanov Cyrila Metoda potom na Veľkej Morave alebo kde chodili, tak v súčasnosti aj dneska platí, že on reaguje. A reaguje veľmi na to, čo nesieme. Hej, on reaguje na to, čo nesieme. A trošku sme zase cez uvažovania prišli na to, že svet reaguje alebo potrebuje našu plnosť, aby sme išli v plnosti. A že vlastne, keď sa tak krásne nám prepája ten pôstny čas a veľkonočný čas, alebo sa nám to tak krásne aj spája, ja neviem, to trojdnie, ktoré už potom ide do Veľkej noci, tak sú tam účinky toho Božieho a my naozaj v cirkvi katolícky máme plnosť. Len je otázka, či tú plnosť máme otvorenú a či vieme do nej vstupovať. Že do čoho vstupujeme. A vieme vstupovať do sviatostného života vďaka Bohu za to, že sme sa v tom vyprofilovali. Ak vieme vstupovať do mystiky, vďaka Bohu za to, ak sme sa do toho vyprofilovali. A ostali sme trošku tam, že a vieme vstupovať do toho charizmatického. A teraz to charizmatické, to je všetko, čo súvisí s účinkami Ducha Svätého, s Duchom Svätým, s charizmami, s dármi, s pomazaniami a s týmto veľkým balíkom, hej? To je veľký balík. Otázka je, sme v tom vyučení a vieme do toho vstupovať. Lebo toto je všetko plnosť. Toto je plnosť. A prišli sme na to, že tí prví apoštoli, alebo aj tí ďalší apoštoli, teda tých Slovanov, oni išli v tejto plnosti.
to počujeme dneska napríklad v prvom čítaní, tak tam veľmi rezonuje apoštol Peter a dostanete dar Svätého Ducha. Hej, vidno, že rozumie daru Svätého Ducha, že rozumie účinkom Ducha Svätého. Veľmi to tu doslova tak povie. Hej, aj ten veľkonočný čas je veľmi silný v tom, že učí nás týmto veciam, ktoré sa samozrejme spájajú a tak spolu hrajú do tej plnosti. Ale vráťme sa k tej Márii, alebo ešte predtým, ako sa vrátime k niečo k Márii, ako apoštolke, prečo bola apoštol, tá Mária, prečo sa nazýva apoštol, apoštolov, teda tej prvej cirkvi, tak jedným takým apoštolom, ja som to chcel povedať, ale som to nepovedal nakoniec na sobotu, bol Mojžiš. To je predobraz apoštola v starom zákone. A on opäť robil ten prechod, hej, zo starého do nového. A on vlastne prebúraval niečo, prebojovával, išiel. A ono to presne tak funguje, tak to je také apoštolské, že on bojuje, hej, on bojuje tak apoštolský za ten ľud, za to, aby sa to pohlo, za to, aby tá pascha nastala, aby nastal ten prechod. A on to aj vybojuje mnohé. A potom ten ľud, ten veľakrát repce, nerozumie tomu, nechápe, obráti sa proti nemu a nakoniec prejde tou cestou, ktorou mu prebojuje. Všimnite si, že to je také trošku nefér, hej, že aj tak prejde tou cestou, ale aj tak bude reptať proti tomu Mojžišovi. A aj tak to ten Mojžiš tam dosť veľa prebojoval. A toto je presne typické, to je typické apoštolské, že prebojovala tú novú cestu, aby ten ľud mohol tou cestou prejsť, ale ten ľud sa na toho, čo prebojoval tú cestu, vyhrotí. To je to isté ako Ježiš Kristus apoštol, že on prebojoval cestu až do neba, ale ten ľud sa na ňom vyvršil. Ale potom tou cestou prejde aj ten židovský národ. Ale vyvrší sa na tom. Rozumieme, že to je ježišovská apoštolskosť, ktorú môžeme vidieť napríklad v Mojžišovi. Je bojovať za nejakú cestu, ktorá sa otvorí, ktorá sa stane priechodnou. To je tá pascha, to je to, aby bola tá cesta otvorená, aby sa dalo prejsť. A teraz tí, za ktorých sa boje, tak tí tomu, ako by vidíte, aj tí židia, to tí veriaci, aj ten židovský národ začal sme sa nerozumie tomu a veľmi sa búri. Hej? Vždy, keď sa bude dať nejaké také apoštolské veci, tak môže nastať zbúra ľudu. Hej? Zbúra ľudu, zbúra aj veriacich. Boh to aj dovolí. Hej? Nejakým spôsobom, ako to bolo Ježišovi Kristu, ako to bolo v Mojžišovi. Lebo to tak nejako funguje. Ja neviem úplne ako. Ale funguje, že tá cesta sa utvorí, ten ľud potom s ňou prejde, ale hej, toto platí, že v mystike, že mnohé tie cesty v tom mystickom svete, keď sa chcú prebojovať pre tých možno neveriacich, možno pohanov, aby boli zachránení tou mystickou cestou, tak tiež to nejako funguje, že sa za to bojuje, tomu sa nerozumie, voči tomu sa búri, hej, aj ten veriaci ľud sa voči tomu búri, nechce to ani počúvať a tak ďalej. Ale potom si tou cestou prejde, keď bude prebojovaná do neba. Rozumiete? To je to isté, že to beží to tak proste. Hej, aj v tom svete. Hej. A to je úloha tej cirkvi, aby sa stala apoštolská, aby do toho išla, aby sa tie cesty prebojovala, aby sa tie cesty otvárali, aby ten priechod, aby tá pascha mohla nastávať. A to je tá pascha, ktorá je prechodom od toho človeka dnešnej doby, od kresťančeného, ktorý zomiera, aby on skončil v nebi. Hej, o tom toto celé je. My nevieme, či on bude tak v nebi, že on uverí a nechá sa tu, ako tuto vidíme v tom Jeruzaleme, tí veriaci nechajú sa pokrstiť, ten odkresťančený svet pokrstený je, ale nechá aktualizovať ten krst skrze Ducha Svätého tak, aby to proste malo svoje účinky, ten krst. Účinky, aby nastali účinky krstu. Čiže aby nastalo pokánie, aby nastalo odpustenie. Hej? Odkresťančený svet väčšinou je pokrstený, ako aj u nás. On je pokrstený, ale je odkresťančený. A potrebuje, aby tie účinky buď nastali. A takto sa sám obrátil za života. A tak potom nastúpil na cestu, na tú paschu. Alebo keď to ešte, to je za A možnosť, a za B možnosť je, že
tak toto nepôjde, ale pôjde to tou cestou mystickou. Lenže ono je to dôležité, aby obidve cesty boli pripravené. Cesta charizmatická je cesta mystická. Sú to rovnocenné cesty, potrebné pre našu plnosť, aj pre plnosť našej viery. Je to potrebné a aj pre plnosť spásy, spoločnosti je to potrebné. Hej, nedá sa jednu vyvýšiť na druhú, nedá sa preferovať jednu na druhú, pretože tá spása je postavená naozaj na tých zvláštnych božích cestách, za ktoré tá cirkev aj musí bojovať a ktoré musí tak Mojžišovský alebo Ježišovský alebo aj Mário Magdalénovský budovať. Ja neviem, ako sa k ním stavali tí apoštoli. Takže ona... Totiž ono to asi aj platí trošku v tom našom ponímaní, že my nebudeme apoštoli len tak, že my nebudeme len cirkvou len tak, že to sa nestane len tak, že my potrebujeme tú Máriu Magdalénu, že my potrebujeme tých apoštolov ako tí Ježišovi učeníci. Mária Magdalena išla a zvestovala učeníkom, oni sú ani nenazvaní apoštolmi. Ona ako apoštolka zvestovala učeníkom, aby boli apoštoli, hej, aby rozumeli, čo znamená prebojovávať pre ten pohanský svet tú cestu do Božieho kráľovstva. Hej. Takže my potrebujeme niekoho a my nevieme, kto to v našom živote bude, či to bude laik, či to bude kňaz, či to bude kto na nás dá to, čo dala Mária Magdalena na apoštolov. A toto už môže byť prvý bod, kde bude človek zdorovať a nepríjme to. Pretože to nepríjme od tej Márii Magdalény. Pretože to nepríjme od toho farára. Pretože to nepríjme od toho laika. Pretože to nepríjme od tých charizmatikov. Pretože to nepríjme od tých mystikov. A tu my už končíme veľakrát ako cirkev. Kde oni pravdepodobne prijali tú Máriu Magdalénu a nehali to pôsobenie apoštolské cez ňu spočinúť na nich. Spočinúť na nich. Všimneme si, že sú veci, ktoré Boh robil práve cez Máriu Magdalénu pre cirkev alebo pre tých učeníkov jeho. Ako cez apoštolku. Preto sa nazýva apoštolka apoštolov. A oni to museli ale dovoliť. A to je dosť dôležité, či my ako cirkev príjmeme tie Božie vyzbrojenia do plnosti cirkvi, ako nám ich Boh bude dávať. Tak ako to dával tej cirkvi cez Máriu Magdalénu, tak či to my príjme, ako to bude dávať zase nám. Toto je otázka pre nás ako cirkev. A to je veľmi dôležité, lebo my to môžeme zastať. My sa to môžeme vzbúriť, my sa to môžeme proste povedať, že toto nie, takto nie a tak ďalej, hej. Toto funguje, ono toto funguje v tej cirkvi. Tá Mária Magdaléna funguje, nemyslím len ako ona, ako sveta, určite funguje ako sveta, ale ten spôsob jej funguje, hej, ako svätý. Ten spôsob je svätý, on je svätý a častokrát môžeme mať my s ním problém, ale môžeme mať ten zápas, ako malý zápas aj ľud a Mojžiša, alebo nejakým spôsobom. Dobre, v čom bola tá Mária Magdaléna? Všimnite si, ako ona nazve Ježiša. Ona nazve, že učiteľ, to znamená rabuny. Učiteľ, ona ho nenazve ani pánom, ani priateľom, ani neviem, ako by ho mohla nazvať, ale učiteľ ho nazve preto, lebo ona je v tomto veľkonočnom čase stále učeníčka, je vyučovaná, hlavne to tam, ona je vyučovaná. V tom, čo ona ide a to, ako sa veci dejú, je jej škola. To je jej škola. A tým učiteľom je stále Ježiš Kristus, ktorý bol živý, ktorého videla zomierať a ktorý je pochovaný. A pre ňu to niečo znamená vnútorne a to, čo to pre ňu vnútorne znamená, toho učí. Toho učí stať sa apoštolkou. Aby bola apoštolka apoštolov. Hej, ona bola v tom vyučená. A dneska má, alebo dneska, no, po tej smrti ona prežíva dve také momenty, ktoré sú možno aj veľkonočné. Aj keď veľmi veľkonočne neznejú, lebo veľká noc nežijú sa radovať, jasať, plesať, ok, ako tie piesne. Ale sú dva momenty, ktoré sú veľmi učenícke vo Veľkej noci. A to je prvý moment je sklamanie. A druhý moment je strata. Hej, strata Ježiša. Preto sestri Mária Magdalena bola už so premeným srdcom, so vzťahom s Ježišom. Musíme toto povedať, že ja nemôžem stratiť Ježiša Krista, keď som ho niekedy nemal. Ja už musím Ježiša Krista mať, až potom môžem strátiť. Ak sa mi v živote nestane ten živá viera, ak to nepríde, ten živý vzťah s Ježišom, ja ho ešte nestratím, lebo ja som ho ešte nikdy nemala. Tak ja nemôžem stratiť, čo som nemal. Ale my hovoríme o človeku, ktorý Ježiša mal,
ktorý s Ježišom žil, ktorý z Ježiša miloval, hej, ktorý mal vzťah s Ježišom, a to je tá Mária Magdaléna. Čiže taký človek ho jedine môže strátiť. Nemôže ho strátiť, to ešte nemala a tak ďalej, ktorý možno ešte skrze Ducha Sveta nemá znovu zrodenú tú živú vieru a nemá aktualizovaný krst natoľko, aby s Ježišom prežíval taký vzťah. Takýho človek nemôže strátiť. Pozor, Mária Magdaléna bola už v duchovných veciach veľmi dobrá. Aj s Ježišom veľmi dobrá. Tak ona ho strátila a bola ešte dosť sklamaná. Sklamaná, možno toto trošku boli aj u jeho učeníci, ale mala také sklamanie a stratu a preto plákala. A preto plákala, sa netešila, plákala pri hrobe. Vidíme, ale tieto dva momenty v jej srdci, to sklamanie z Ježiša, hej, že on proste, a to už ho poznala, a to už s ním zažila iné zázraky, pozor. Ona s ním zažila zázraky, hej. Ona zažila také veci, že to je neskutočné, hej. Ježiš, keď už duša zažije s Ježišom aj mnohé veci, možno byť aj zázraky a neviem čo všetko, tak on ho môže niekedy sklamať. Akože v niečom, že nepôjde tak, ako by to aj vyzeralo, ako by to aj malo ísť, ako by to aj bolo dobré a tak ďalej, že tie veci tak nepôjdu. Hej, to je sklamanie pre dušu, ktorá s Ježišom už zažila veľké veci. A máš zázračné veci. A nie malé veci, možno aj mystické veci, možno aj charizmatické veci. Hej. Že zažila takéto veci a ten Ježiš sklame tú dušu. To je stav formácie pre tú dušu do ďalšieho rozmeru, do ďalších vecí, alebo je to výchova. To je výchova, je to ťažká výchova. Je to taká krížová výchova vo veľkonočnom období. Hej, by som povedal, to sklamanie a strata. Hej, dá sa to povedať tak spolu. Keď ma Ježiš sklame a sa mi stráti, hej, že nemám tak, ako som ho mal predtým, že neprežívam ho tak, ako som mal predtým, a pritom toľko som s ním zažil, toľko som s ním bol, toľko pre mňa urobil, toľko mám s ním dobrých skúseností, toľko mi odpustil, toľko ma premenil a ja ho strátim. Hej, to je des. To sa už trošku podoba naozaj takej mystiky vo veľkonočnom období. O tomto by možno vedeli rozprávať svetci, ako napríklad dnešná sveta Gema z Galgany. O tomto by vedela veľmi rozprávať a veľmi dobre sa hodí táto svetica do dnešného dňa, 11. apríl oslavuje. Ona je mystička, my ju poznáme ako mystičku a ona sa práve veľmi hodí do veľkonočného obdobia. To je presne to prepojenie, mystika. A ona tak krásne, tí, ak ju trošku pozná, čo povedala a tak ďalej, ako išla, je pasionistka, takže to je proste, to je mystika jak dielo, hej, to sú tie dni pôstu, to sú tie dni Veľkého piatku, to sú tie dni Getsemani, to je sila v tom veľmi, veľmi dobrá v tom sila a to je sila kríža. A ona sama tak okrem iného povedala jednu z takých najznámejších vied, ona sa aj najstešnejšie cituje, že keď nás Boh nechce stratiť, ja to budem trošku parafrázovať, dobre, ale naopak si nás chce získať, tak nás musí dať na kríž. Bez toho ani nepôjde vybudovať nás tak viac. A nás bude chcieť Boh viac vybudovať, tak nás bude musieť dať na kríž. Možno ako Máriu Magdalénu, hej, v tomto veľkonočnom období, keď prežíva sklamanie a stratu. Hej, že ak nás jedá na kríž, tak aj sa mu stratíme, aj nás nevybuduje, aj nás nevychová, aj neviem čo všetko. Hej, že musíte toho človeka proste na kríž. A mnohokrát, keď nás na kríž nedá v živote, tak sa my nepohneme dopredu, sa veci nevybudujú. Oni sa nevybudujú len tak v nás. Musí sa na kríž, hej, ten Boh. Neviem, ako kedy, koho bude nás dávať, cez aké choroby, cez aké diagnózy, cez aké ťarchy, cez aké nepriatia, cez aké toto, ja neviem čo, všetko. A potom, ja tvrdím, že Veľká noc je naozaj jej času aj kríža, aj dať na kríž, ale aj zložiť z kríža. Hej, zložiť z kríža, pretože tie veci sa nás tak krásne vybudujú, premenia, ktoré by sa nikdy nevybudovali, nikdy nepremenili. Naše myslenie by sa nikdy nezmenilo v rôznych aspektoch, aj tých aspektoch, čo to znamená mať plnosť, že čo znamená mysticizmus, charizmatizmus, ako to funguje. Nikdy sa to z nás nebude bez kríža. Lebo my budeme v tom chodiť po svojom veľa a preto potrebujeme sa dostať na kríž. A toto je presne to, tá Gema z Galgany, hej, ona je veľmi takto zástupné pokanie a tieto veci mystické, krásne, do ktorých ale musí svietiť Duch Svätý, hej, a dostanete dar Ducha Svätého. Lebo keď nebude svietiť Duch Svätý, tak tie veci proste fungujú tak, ako fungujú. Fungujú viac ľudsky, ako v Duchu Svätom. A keď mystika
funguje v Duchu Svetom. Tak to sú tí svetci, to je Gemas Galgani. To len nie mystička, ale to je mystička v Duchu Svetom. To je Mária Magdalena v Duchu Svetom, to je Peter, prvá cirkev v Duchu Svetom. Áno, oni mali veľmi, niesli tú mystiku v Duchu Svetom. A bolo to veľmi účinné. Vybojovalo to veľa ciest do neba pre mnoho duší. To je presne tá pascha, ten prechod pre mnohých. A to už ako rozumeli aj Geme, aj Mári Magdalene, aj apoštolmi. Druhá vec, čo sa im všetko dialo, je druhá vec, ako ich prenasledovali aj, neviem, aj Cyrila Metoda na našom území. Druhá vec, pritom aj ten Cyrila Metod prišli vybudovať tú cestu a nemali to tu jednoduché a ľahké vždy. Takisto aj, ja neviem, teraz bežia tie dosť filmy o Petrovi a Pavlovi v Ríme a tak ďalej a vidíme, že oni sú väčšinou vo väzení, aspoň tie filmy ich tak zobrazujú, že prišli vybojovať cestu pre tých Rímanov, ale nemali to ľahké, ani oni v tom bojovaní cesty, v tom pohanskom svete, ale ani v odkresťančenom svete to nie je ľahké. Ani v okresťančenom to není ľahké, lebo ten tlak je veľký toho okresťančného sveta. Je rôzny. Je naozaj taký ten rímsky tlak, ako zviesť, ako zväzť, to je také zvádzanie. Mi to tam aj v Ríme príde, že oni chceli zviesť tých Ježišových učeníkov, apoštolov, alebo ja neviem, tých kresťanov. Ako ich zviesť na ten rímsky svet, či už konzumný, alebo užívačný, alebo požívačný, alebo svet hier, športov. Ja nechcem teraz šport vôbec odsúdiť. Len hovorím, že v čom, čo robil ten rímsky svet. Hej? Že buď vás zvedieme na tento svet, to by bola ponuka od Ríma. No a keď vás nezvedieme, tak vás budeme prenasledovať. Hej, to sú také dve metódy. Na aj apoštolov ináč, to sú myslené metódy na apoštolov. No a toto dnešný kresťan môže nechcieť absolvovať. Preto ten dnešný kresťan nestúpi do týchto hlbok. Lebo je to tlak, či už zviesť, alebo prenasledovať. Hej. A potom tá cirkev sa nestáva takou, ako bola začiat z prvej, alebo ako bola, aké boli Cyrila Metod, alebo Gemas Galgani, hej. To je tá cirkev vyjadrujúca takú tú plnosť. On nejde do plnosti aj tak individuálne a potom neprináša ovocie. Aké by mohla prinášať? Ona nejaké prinesie. Ale neprinesie také, aké by mohla prinášať v tom zmysle, že čo jej je dané. Čo jej je dané aj v čase pôstnom, aj veľkonočnom, čo sa nám dáva. My si to aj nechceme zobrať práve preto, lebo zobrať si tie dary a dostanete dar Svätého Ducha a dostanete dar je, že nie, proste, lebo čo viem s tým ja robiť, čo to bude pre mňa znamenať, ako ma to, čo sa bude so mňou diať, čo ma to bude stáť, čo bude musieť zmeniť, to sú relevantné otázky, lebo presne tak to je. Tie otázky tam nastávajú, aj sa dejú. Aj my už sa k tomu nejakým spôsobom staviame. A tak, bratia, sestry, dáva sa na Mária Magdaléna. Dneska budú sa nadávať aj ďalší, aj Peter, aj táto prvá cirkev, alebo potom aj tí svetci, tá ďalšia cirkev v tých storočiach, aj ten Cyril Metod, tá ďalšia cirkev naša, ako niekto, kto sú takou pomocou pre nás, alebo tá Gemas Galgani, obrovskou pomocou, že ak my, kresťania, chceme byť plodní v dnešnom odkresťančenom svete, alebo je odkresťančenom, že ako? Že ako, hej? Čo to znamená? Ako sa do toho dá vybudovať? Ako sa do toho vstúpiť? Ako taký byť? Máme krásny veľkonočný čas. Ten veľkonočný čas je presne o tomto. Ale nech. Hej, je veľmi taký učiteľský a bunný učiteľ. Je veľmi taký učenlivý, nás môže učiť mnohým veciam. A my sa môžeme podať mnohým veciam a môžeme sa stávať naozaj apoštolmi pre mnohých. To už ja neviem, či pre vlastnú rodinu, alebo v čom všetkom, ako všetkom. A to je fajn. A to je fajn, keď sa vydáme na tú cestu, tak ako sa vydal Peter, Mária Magdaléna, Gemas Galgani, Cyrila Metod a mnohí ďalší. Amen. Ježišovi učeníci sa veľmi báli sveta, ale že veľmi vidíme to aj v poslednom čase, že čo robia, keď ten rímsky svet reaguje na Ježiša, tak ujdu, sa zláknú, sa boja, potom neskôr všetci sú už vyzbrojení. Aj v Ríme má na nich taktiky rôzne, či ich chce zviesť ten svet, alebo ich chce zničiť, istým spôsobom ich aj zničí.
A preto im Ježiš podal jednu takú krásnu vetu, lebo vedel, že budú zápasiť s tým svetom aj sami, že ako sa vysporiadať, hej, s tým svetom, lebo však súčasť jeho, hej, akože tak čo? On povedal takú vetu, že dúfajte, ja som premohol svet. A toto Ježiš nechce povedať, že ten svet odsúdil, ale chce povedať, že on premohol všetky tie veci, ktoré doliehajú v tom svete a on vybudoval tú cestu pre ten svet, aby mohol ísť do neba, že on to takto premohol svet. Nie, že ho zničil, on ho mohol zničiť všetkých. Jedným razom neurobil to, že zničil, vybudoval cestu pre ten svet do neba a tak toho premohol. Hej, a my môžeme ako kresťania pomáhať Ježišovi budovať tú cestu do neba a ten svet bude reagovať. A my sa môžeme báť rôznym spôsobom a môže byť niekedy veľmi silný a rôzne spôsoby môže mať, to je pravda. A preto Ježiš hovorí v tých každých časoch, že dúfajte, že som premohol ten svet, že on vás nezničil, nebude mať nad vami moc, že len verne buďte tí kresťania v tom odkresťančenom svete, nebojte sa toho odkresťančeného sveta, ja som ho premohol, ale budujte so mňou cestu pre ten okresťančený svet, tú paschu, ten prechod, aby ten svet mohol byť zachránený. Robte to aj individuálne, robte to aj ako cirkev. A takto nás pozýva aj v tomto veľkonočnom čase naozaj rásť, nebáť sa sveta. On ho premohol, on bude mať svoje nástrahy, aj má, také ako v dnešnej dobe, nejako v Ríme alebo za Slovanou má dnešné, také iné, dalo by sa veľa o tom hovoriť, ale nebudeme sa na to sústrediť. Budeme sa sústrediť na to, ako sa stávať Božími do plnosti v tomto čase. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen.